Môžeme? Nech sa páči. Dobrý deň, ja by som vás chcel privítať. Sme na Čremošnom na farme moriek a predaja z dvora. Ja som konateľ spoločnosti a spolumajiteľ spoločnosti Pavel Petránek a takisto som aj predsedom Turčianskej regionálnej poľnohospodárskej a potravinárskej komory so sídlom v Martine, ktorá pokrýva 2 okresy Martin a Turčianske Teplice. Náš podnik Morky Petránek SRO sa zaoberá produkciou jatočných moriek, tzv. Gazdovských moriek v našom prípade a odchovaných moriakov na ďalší chov pre ďalší prídvorový výkrm. No a tretí produkt je gazdovské kurča, mimosezónny produkt. Fungujeme v systéme predají z dvora, čiže máme nejaké množstevné obmedzenia a máme nejaké geologické teritoriálne obmedzenia, pretože máme 200 km od hranice okresu veterinárnej správy môžeme expedovať naše výrobky. Čo nás trápi? Trápi nás samozrejme slovenský problém číslo 1 je závisť domácich a lokálnych ľudí, pretože doma nikdy nie ste prorokom. Najviac sa uplatňujeme o okres ďalej vždy, ale chvála Bohu, že naše produkty je záujem, aj keď to nie je samozrejmá vec. Musíme tvrdo na tom pracovať s mojou manželkou, ktorá má na starosti príjem objednávok, odbyt a nejakú tú logistiku výroby a expedície. No, čo nás ďalej trápi? Trápi nás administratívne zaťaženie, to je samozrejme. To keď si Ja ľutujem všetkých mladých farmárov, ktorí sa v tieto roky dávajú na farmárčenie, pretože ja som začínal pred 13 rokmi, bol som tiež mladší, išiel som do toho troška, čo sa týka legislatívy, aj nie celkom pripravený, čo sa týka odbornosti zootechnickej a mesiarenskej. To bolo v poriadku, ale a vtedy sme nemali ešte ani legislatívu o predaji z dvora. Vstupovali sme do únie, všetko malé sa muselo porušiť a tak ďalej. No za tých 13 rokov či 14 sa to nejako ustálilo, etablovalo, investovalo, ale tých legislatívnych povinností nám prípada viac a viac dennodenne vyriešiť, evidovať, posielať, nahlasovať. A máme niekedy pocit, že robíme aj duplicitné veci, napríklad štatistický úrad a ministerstvo pôdohospodárstva, skoro ten istý výkaz. Alebo všade, že ku každej schvaľovačke, ku každej žiadosti musí ísť výpis obchodného registra, to napríklad vravím a pritom je to dostupná informácia na internete. Alebo elektronizácia spoločnosti, koľké peniaze boli naliaté do nej v tejto spoločnosti a aj tak sa všetko musí tlačiť papierov a duplicitne podávať. No, čo sa týka poľnohospodárstva ako takého na Slovensku, nevyzerá to ružové, to už rozprávam ako predseda komory, pretože moji kolegovia, a sú to aj takí farmári okolo, mikropodniky ako sme my, alebo malé, alebo už väčšie stredné podniky sa momentálne boria najviac s realizáciou surového krávskeho mlieka a s odbytovaním tohto mlieka. Ak toto sa neustojí v rámci Slovenska a hlavne v rámci Žilinského kraja, samosprávneho kraja, tak ja sa bojím, že je toto koniec nejakej krajinotvorby a nejakej pridanej hodnoty poľnohospodárstva, pretože skončili nám tu zemiaky, skončili nám tu ošípané, skončili nám tu nejaké to zeleninárstvo tu hore. Ostala beztruhová produkcia hovädzieho dobytka, ktorá je už na hranici nejakej umiestiteľnosti na trhu. Troška sa rozbiehajú ovečky, ale aj tak máme strašne ďaleko čo robiť oproti stavom minulej éry.
A možno, že sa navyšujú tie stavy z jediného dôvodu, povinné zaťaženie dobyčími jednotkami na tzv. Trvalé trávne porasty a ovečka bola najjednoduchšie riešenie pre tých farmárov. Ale predstavte si, keď skončí výroba mlieka, tak skončí určite aj krajinotvorba, pretože kde s tou všetkou zelenou hmotou pôjdeme z našich lúk, z našich pasienkov a niekde aj z tej ornej pôdy. Bioplynové stanice nás neporiešia. A predsa to sme nechceli, aby sme vytvárali tú drahú energiu cez bioplynové stanice a potraviny, ktoré viažú na seba celú vertikálu zamestnanosti od priamych zamestnancov cez služby, cez poradenské služby, dodávateľov technológií a tak ďalej až tak ďalej. No a druhá vec je, Slovensko by si malo uvedomiť, pred chvíľou sme to spomínali, Ruskú federáciu, číslo 1 by mala byť potravinová sebestačnosť. Veď to je chore, nie? Aby sa prevážalo, dajme tomu, hovädzie, bravčové mäso, ako som bol nedávno svedkom v jednom nedalekom hoteli v našej Gaderskej doline, ako sa tam vykladalo mäso pôvodom zo Španielska. A za takú cenu, že človek až jasne, že je to vôbec schopné precestovať a ešte cez koľkých spotrebiteľov, z koľkých distribútorov a ešte aj stále je tá cena nízka a každý to určite robí s nejakou maržou. Čiže niekde je tu chorý systém. Tak to ma trápi asi najviac.